Tak, stále žijem, síce nie tak veľmi aktívne na YouTube, ale hlavne na mojom Discorde, ktorý máte v popise videa, môžete sa pripojiť, ak chcete byť pri tom, ako denodenne žijem. No a okrem môjho návratu v tomto novom prostredí, tu mám spolu so mnou aj ďalší balík. Tak si ju poďme spoločne rozbaliť. No, než tento balík rozbalím, budem rada, ak video podporíte lajkom, komentárom, prípadne odberom. A kľudne mi napíšte do komentáru, aké ďalšie videá by ste chceli odo mňa na tomto kanále vidieť. Tak toto ide krásne. Toto je úplne lahodne zabalené. Ježiš, ti tak strašne ďakujem. Konečne normálny balík, ktorý je normálne zabalený. Takto sa to má robiť. Ja som ten balík otvárala tak 30 sekúnd. Konečne normálny balík, to máš akože fakt veľké plusko u mňa, pretože vždy ten balík otváram tak 5 minút. Poďme sa pozrieť, čo sa nachádza v samotnom obsahu tohto balíka. Inak veľmi sa mi páčila ešte taká vec, taká vymoženosť, na tejto strane to bolo, že ten balík mal takéto uško. Ale to bolo strašne cute, to bolo fakt pekne spravené. Ďakujem ti za veľmi veľa novín, mám čo čítať a luštiť, prípadne si môžem na zimu zakúriť. A ako prvé tu moje oko vidí dopis. Ahoj, práve si dostala ďalší balík odo mňa, Tadashiho, a.k.a. Johnnyho. Balíky, ktoré som ti poslal, boli napríklad Normal YouTube Button z dreva alebo Sonic Club z paličiek. Ukázať na kameru, ak sa ti dá. Ako si možno všimol, tak som v novom prostredí, som totiž presťahovaná a momentálne mám pri sebe iba pár fanartov od fanúšikov a vlastne všetko ten zbytok, čo som mala, čo bola len tak mimochodom plná skriňa, tak zostali ešte na tom starom mieste, takže nemám to tu bohužiaľ momentálne pri sebe. Takže hlavne handmade veci sú moja parketa a teraz to nie je výnimkou, je tu ďalšia handmade vec a 2 obrázky. A taktiež urob tento unboxing úprimný, aj keby si mala dať čo vytknúť, lebo ja mám radšej úprimnosť, ako to keby si mala povedať, ako je všetko dobré a ja sa nemám ako polepšiť, dík, d. To som veľmi rada, inak, že máš tú úprimnosť a teda ja budem maximálne úprimná, ako viem byť, takže uvidíme, čo si tu pre mňa dneska pripravil. Ako prvé teda máme takúto krabičku, ktorá sama o sebe vyzerá handmade. Ďalší papierik. Postavička, ktorú si už našla, je 3D vytlačená od kamaráta, ale namalovaná je mnou, čo nebolo úplne najľahšie. Postavička sa nesmie utierať vodou, lebo farba zmije. Tak sa na to poďme pozrieť, lebo ešte som ju nenašla. Našla som na iba papierik. Vidím tu veľa zasa novín. Môžem luštiť sudoku. Tak, opatrne vyťahujem postavičku. Wow! Je to vlastne 3D model Tailsa, ale prefarbený na moju furzonu a vyzerá to naozaj epicky. Oh my god, to je super. No a ja si myslím, že táto postavička by mohla byť kľudne permanentne položená tuto na stole, kde som mala kedysi iné figurky, ale ako vravím, som presťahovaná a mám to tu inak rozložené, takže mám takéto krásne voľné miesto na túto figurku. Nejaký papierik z matematiky, pravdepodobne bude tam nejaký príklad, ktorý mám vyriešiť. Dúfam, že nie, lebo matematiku to nemala už pár rokov. Tak, dúfam, že aspoň za 40k bude informačka. Joj, ja som totiž mala v pláne urobiť informačku ako špeciál za 30 000 odberateľov na mojom hlavnom kanále od 1, 2, 3, daj tam odber, ak nemáš. A neurobila som ju, lebo som proste lenivého. Ale za 40 000 by mohla byť, čo myslíte? A otázka, ktoré všetky Sonic hry si už hrala a plánuješ si kúpiť Sonic X Shadow Generations? Tak, hrala som už veľa Sonic hier. Keby som to mala všetko popísať, asi tak, ako si to pamätám, hrala som Sonic 1, 2, 3 and Knuckles, Sonic CD, Sonic Adventure, Sonic Adventure 2, ale to som nedohrala, pretože tá hra je úplný pain. Nenávidím ju, ale možno, že jedného dňa to dohrám, možno v budúcom živote, uvidíme. Kto videl moje streamy spred asi 6 rokov, tak vie, o čom hovorím. Ďalej som hrala Sonic Heroes, ktoré som taktiež nedohrala, pretože tá hra je ešte väčší pain ako Sonic Adventure 2. Fakt, tá hra je vymyslená samotným satanom a nenávidím ju. Sonic Unleashed, moja srdcovka, milujem tú hru, úplne ju zbožňujem a chcela by som mu niekedy natočiť na YouTube, bohužiaľ, asi by o to nebol taký záujem, ale ako je to moja srdcovka a možno, že raz ju natočím, aj napriek tomu, že to bude mať asi také, že 5 zhliadnutí, ale proste pre môj dobrý pocit. Keď otočím Sonic Frontiers, ktorého som sa nedotkla už dlho. No a ďalej som hrala, neviem, Sonic Generations, Sonic Lost World, Rise of Lyrics som hrala, ale nedohrala, lebo to bolo tiež cez emulátor. A v skratke veľa ďalších Sonic hier. A Sonic X Shadow Generations si plánujem kúpiť časom, asi nie hneď na release, pretože to bude veľmi drahé a stojí to veľa peňazí. A ďalej tu moje oko vidí horálku,
moja obľúbená, ktorú som už veľmi dlho nemala. Ďakujem, ďakujem. Dáme si ju tuto vedľa. Toto je asi prvý unboxing, ktorý unboxujem s mojimi packami inak. A zvládam to. Normálne to zvládam. Oh, wow. Tak toto je veľmi prepracovaný art, ty vole. To vyzerá úplne epicky a je strašne vidieť, že koľko ti to muselo dať námahy. Veľmi si cením, že to je originálny art, že to nie je obkreslené a úplne cením. Ešte som vedela na ten druhý art. Tak, tu máme ešte druhý art, ktorý som myslím, že už videla. Tuším, som ho posielala, alebo neposielala, lebo mám taký pocit, že je trochu známy. Pozerám, že na druhej strane si sa tiež trochu artisticky vynašiel. Tak, ak to mám nejako celé úprimne ohodnotiť, tak čo sa týka vyfarbenia, dala by som si možno na neho viacej záležať, lebo vidno, že akože preťahuješ čiary, sú tam nejaké voľné biele miesta a teda. Bolo by to krajšie teda, keby to je vyfarbené tak viacej precíznejšie. Páčia sa mi tie oči, ako sú vytieňované. A teda asi to vyfarbenie cez tie čiary je také najväčšie, čo mi udrelo do očí. Takže možno to na budúce nejako polepšiť. A keď také ešte pridať tieňovanie na tú mikinu, čo som tam mala a tie vlasy. Ale ja sa mi to veľmi páči a ďakujem za to pekný obrázok. Vráťme sa teda ešte k tomuto. Tu sa mi napríklad zdá, že je to vyfarbenie o trošku lepšie, ale tiež tam je teda vidieť, že tie niektoré čiary presahujú cez ten line art. Tiež možno skúsiť pridať nejaké veľmi jemné tieňovanie na tú postavu. A teda veľmi sa mi páči táto samotná figurka, tá sa fakt podarila. Čo sa týka vyfarbenia, tiež tam sú akože nejaké presahy, ale zároveň viem, že malovanie na takéto figurky je fakt ťažké. A ja sama by som to asi o nič veľa lepšie nevyfarbila, takže toto naozaj cením a táto figurka sa mi fakt páči. Vlastne prefarbený Tails na moju Sonu, to je taký dobrý detail. A teda, ak mám povedať ešte nejakú kritiku, tak ti tam chýbajú markingy na ramenách a na chrbte mám tiež také pásiky. Ale to detail, akože myslím si, že je veľmi jasné, že to mám byť ja. Teraz som si všimla, že tu máme ešte jednu horálku s zabalenými 3 eurami. Na kofolu, ježiš, ďakujem, budem si môcť kúpiť kofolu, super. Tak, a to je všetko, čo sa nachádzalo v tomto balíku, takže ja chcem ešte raz poďakovať Johnnymu za už tretí balík, ktorý mi kedy poslal. A teda cením, že to sú vždy takéto handmade veci, akože musí teda vždycky naozaj veľa práce, takže to si fakt akože veľmi cením, že si niekto dal tú prácu a námahu napríklad vyfarbiť tú figurku alebo namalovať takýto obrázok. Ako som povedala, ak sa mi páčilo, dajte sem určite like, komentár, napíšte mi do komentárov, že aké ďalšie videá by ste chceli odo mňa vidieť na tomto kanále. No a my sa uvidíme ako ďalšie videá a zatiaľ adios.